Tak ahoj, drahá. Ahoj. No, tak ideme sa rozprávať o tantre. Ty už teraz si prišla na štvrté učenie, štvrtú školu, štvrtýkrát. Tak mi povedz, čo všetko v tebe dokázalo toto učenie urobiť, aké zmeny a čo sa u teba zmenilo a čo sa u teba deje. Ja by som to jednou vetou zhrnula. Je to úžasný, láskyplný dotyk niečoho, blážený, krásny pocit. Keď sa ti toto udeje, sa nechceš vrátiť späť do toho chaosu, do toho sveta. Dobre, a povedz mi zo srdiečka, že čo, aký chaos, aký svet, aké svety, čo sa ti deje? Tešivé, proste máš euforický stav, si plný lásky a ku každému si rovnaká. Nevieš sa nahnevať, nevie ťa nič rozčúliť, lebo si v takom blaženom, osvietenom stave. Láskavom. Prúd, ja by som to nazvala, že taký láskyplný dotyk som zažila pri tomto. Aj to používaš? Používam. A pri kom to používaš? Keď mi prídu ľudia na masáž, tak zvyknem tam nejaké ťahy. Áno, pridávať, hej, ešte. Keď máš iba teda štvorku za sebou, už zvládaš ťahy. Áno. Teda trojku za sebou, dneska ideme do štvorky. Tak vždy niečo skúsim pridať, lebo ľudia majú obavy z tohoto, takže nehovorím niečo. Áno. Ale keď skončím, tak sú úplne tiež z toho mimo, že čo to bolo a toto chcú. Už nechcú to predtým, ale chcú vyskúšať tieto jemné dotyky. Toto v nich otvára niečo. Áno. A čo si myslíš, že je to len tvojim dotykom alebo aj energiou, ktorá cez teba prúdi? Určite to nie je môjim dotykom. Je to tou energiou, ktorú vlastne už ktorá cítim. cez teba už je, hej? Čiže už po tretej škole, po treťom zasvetení, alebo ako by som to povedala, po treťom tréningu. Máme ich dokopy 6, ešte vlastne dneska ideme 4, ešte 2 nám zostávajú. Tak vlastne už teraz cítiš tú energiu, ktorá cez teba prúdi, čiže sa ti to otvorilo, hej, táto energia životná, čo je tantrická energia, životná tvorivá energia sa ti otvorila už takto skoro. Áno, pretože každý má v sebe, len bolo to, sami si ju zatvárame tým chaosom, v ktorom som žila, takže vďaka tomuto, že som ju začala praktizovať, že som ju používala, tak vlastne mi prišiel tento uvoľnený stav, taký blažený. A chceš už len tantru, alebo budeš sa venovať aj násobok? Alebo ako to máš, že vlastne či budeš aj lebo viacero kurzov máš za sebou, viacero masáží doteraz a viacero vecí si robila, si sa venovala ľudskému telu. A ako je to s tantrou, že proste ako ťa, kam, alebo... Už ma to nepúšťa do tých iných masáží. Čiže nepúšťa ťa to do iných masáží. A tantra s tebou začala od prvej chvíle niečo robiť? Alebo to bolo také, že prvýkrát, keď sme sa učili, tak nič, potom druhýkrát niečo a takto? Alebo ako to bolo od prvej chvíle, kedy si nás naskočila u mne na tréning? Určite to bolo už dávno som toto chcela. Ale prišlo to až, myslím, že po treťom raze prišla taká veľká sila, hej? Že prvýkrát absolútne nič, alebo niečo tam bolo cítiť? Niečo veľmi málo. Že sa ti tam menilo niečo už? Taká skôr zvedavosť, lebo vždy som to chcela, takže... Áno. Ale nebola tam ešte taká sila. Pri treťom. Čiže každým tým razom, keď prídeš, sa stupňuje sa. A pri treťom, čo si pamätám, tak vlastne keď si prechádzala cez nohy, tak si cítila energiu. Popíš ju, aká bola. Že si prvýkrát v živote si také niečo zacítila, tak mi povedz. Elektrizujúca. Úžasná. Nedá sa popísať niečo, čo nevidíte. Musíte to cítiť. Keď to cítiš v tých rukách,
to prepojenie s tým človekom. Áno. Je to fantastický pocit. Takže išlo to, hej, išlo to a bolo to. Však sme sa rozplývali, vtedy si sa rozplývala, že teda čo to je a vrátila si sa aj 5-krát naspäť, že čo to je. No a potom to v tebe zostalo. Tam sa to vlastne, tam si sa úplne prepojila, išla si do úplného uvoľnenia po tom treťom raze, pri tom treťom raze. A vlastne tam sa to už ukotvilo, ako keby čiastočne. Hej. To bolo to, že... To bolo ten prelom, ako keby. Hej. No dobre, tak my ideme na 4 dneska a uvidíme, čo bude ďalej, potom zazdielame. Môže byť? Áno, teším sa, ďakujem. Ahoj. Ahoj. Čaute.